Čaute ľudia, ja som Pipo a vítam vás pri dnešnom novom videu. Je to prvé video, v ktorom budem takto rozprávať. Dá sa povedať, takže chcem povedať len toľko vám, že budem na tento kanál točiť videá, také návody, také novinky v hre, hoci čo vás bude zaujímať, také tipy, triky, hoci čo. Mám veľa tipov, ako rýchlo zarobiť peniaze, ako rýchlo expiť a proste veľa vecí. Takže určite si to povieme. Ak sa dá, dajte mi odber, budem moc rád, dosť mi to pomôže. Ak sa dá, dajte like na toto video, teda ak by ste chceli, aby som natočil také videá. Ďalej povieme to, že môj starý YouTube kanál, na ktorý tak točím pyrotechniku, máte statičku, takže ak to dá pozrieť. Budú tu určite aj také streamy. Povieme si také novinky, no proste hociaké videá, novinky, tipy, triky, možno také príbehy, čo sa mi to stalo, také faily, takéto veci, takže hlavne, že sa vám budú moje videá páčiť. To je všetko, som to videl, len som vám chcel povedať, že proste budú videjka samé, takže ak by ste chceli dať videjko, určite dajte odber, ak sa dá, dielajte toto video, dajte like, ak chcete si dáte videa. A to je všetko pre dnešné video, majte sa a čaute.